Molnárová, som žiačkou 4. ročníka. Vybrala som si knihu Domáce rozprávky, ktorú napísal Robert Horka. Vybrala som si ju, lebo sú v nej veľmi zaujímavé rozprávky. Napríklad Pyšný pohár. Tam sa rozpráva o nerozbitnom pohári, ktorý skákal a skákal, až kým sa nerozbil. Dobrosrdečná žehlička. Tam sa rozpráva o žehličke, ktorá namiesto toho, aby zničila nohavice, zničila sama seba. A posledná rozprávka, ktorú vám poviem, je o ufúľanom lekvári. Je to o lekvári, ktorý nikto nechcel, až nakoniec ho zobrali a bol lepší ako ostatní. Odporúčila by som ju, lebo je v nej veľa zaujímavých a poučných rozprávok.